Ahojte, Dukatka. Vítam vás na mojom YouTube kanáli. Budem tu sledovať a komentovať najmä politiku, tak sa môžete pridať. Ak dnes Zelenský neobnoví dodávky ropy na Slovensko, premiér Robert Fico zastaví dodávky elektriny na Ukrajinu. Tlieskam. Opozícia sa ako vždy správa ako piata kolóna a robí všetko proti záujmom vlastného národa. Zelenského chunta je pre nich viac než Slovensko. Ale toto je väčšia geopolitická hra, než sú šimečkovskí judáši či nejaký drzý krpec z Kieva. Toto ide z Bruselu. A je to hybridný útok na dve posledné suverénne vlády v Európskej únii, na Slovensko a na Maďarsko. Poškodenie ropovodu Družba je len zámienkou. Cieľom je zasiahnuť do maďarských volieb, pretože v Bruseli sa trasú z toho, že by mohol Viktor Orbán vyhrať voľby. Nemecký kancelár Merz to povedal jasne. Za každú cenu musia poraziť Rusko. Presne toto isté hovoril iný nemecký kancelár v roku 1941. Aj vtedy mu pomáhali banderovci z Ukrajiny. Ja som hrdý na to, že Slováci sa vzopreli. My nepôjdeme do vojny proti Rusku. A budeme sa brániť pred terorizmom banderovcov. Jedno je isté. Zelenského Ukrajina nepatrí do Európskej únie. To už rovno môžeme prijať Al-Kaidu. Za týchto okolností neexistuje jediný dôvod, prečo by sme mali posielať elektrinu na Ukrajinu. A Slováci správne upozorňujú, že by sme mali zvážiť aj pomoc ukrajinským migrantom. Ukrajina nás pripravila o stovky miliónov ročne tým, že nám vypla plyn. Tie peniaze mohli ísť slovenským dôchodcom či zdravotníkom. Ukrajina zničila Nord Stream, čo bol teroristický útok nie proti Rusku, ale proti Európe. A teraz nám odopiera ropu. Kým my pomáhame, oni proti nám vedú permanentnú ekonomickú vojnu s posvetením Bruselu. To je proste šialené. Už stačilo. My len bránime Slovensko proti zločincom, ako sú Zelenský, Lejenová a Kalasová. Držme palce Robertovi Ficovi. Robí správnu vec. Ahojte u môjho ďalšieho videa. Tak toto video Ľuboša Blahu som sa musela dať. V jednej veci mi normálne došlo, že on možno naozaj trafil klinec po hlavičke. Keď začal hovoriť o tom, že to celé nie je len o rope, ale že to zapadá do širšieho obrazu, hlavne v spojení so situáciou v Maďarsku a tlakom na Viktora Orbána, tak to už prestáva vyzerať ako náhoda. A presne toto je moment, kde si človek povie, fakt ide len o technický problém, alebo je za tým niečo viac. Lebo pozrime sa na to normálne. Sedliackým rozumom máte krajinu, ktorá dlhodobo ide proti hlavnému prúdu v Európskej únii, Slovensko, Maďarsko. Máte tu tlak z Bruselu, máte tu energetické problémy a zrazu príde situácia, ktorá zasiahne práve tieto štáty. A teraz Blaha hovorí, že to môže byť súčasť nejakej väčšej geopolitickej hry. Nehovorím, že všetko je na 100% tak, ako tvrdí, ale že to do seba zapadá. Úprimne mne zapadá. A teraz si všimnite, čo príde, a to vám garantujem. Okamžite sa začne útočiť úplne iným smerom. Nie na podstatu problému, nie na to, prečo nemáme ropu, nie na to, či sú naše záujmy poškodzované, ale začne sa riešiť, že Robert Fico to povedal práve v deň výročia vojny. Ako si to dovolil, aké je to necitlivé, že aký je to signál. Toto bude hlavná téma. Zase sa bude útočiť na prízemné city. A teraz sa pýtam to naozaj? Toto je to podstatné? Že si niekto vybral dátum a nevybral si práve ten dátum niekto v Bruseli? Len sa ako dezolátka pýtam, alebo sa konečne začne riešiť to, že Slovensko reálne čelí problémom, ktoré nás stoja stovky miliónov, lebo mne to príde ako klasická dymová clona. Keď neviete vyvratiť argument, tak zaútočíte na formu. Blaha tam pomenoval ešte jednu vec, že opozícia bude automaticky proti, nech sa deje čokoľvek. A toto je presne ten problém. Namiesto toho, aby sme sa ako krajina bavili o tom, čo je pre nás výhodné, tak sa ide ideologicky buď si za Ukrajinu, alebo proti Ukrajine, ale kde je Slovensko? Kde sú naši ľudia, naše ceny energií, naše podniky? A teraz
Úplne na rovinu, my sme pomáhali, posielali elektrinu, znášali dôsledky a na oplátku máme obmedzené dodávky ropy, tak je úplne legitímne povedať dosť. To nie je o nenávisti, to nie je o politike, to je o základnej férovosti. A presne tu si myslím, že Blaha vystihol tú frustráciu, ktorú cíti veľa ľudí. Že my stále dávame, pomáhame, ustupujeme a keď príde problém, tak sa máme tváriť, že je všetko v poriadku. Či už s ním súhlasíte úplne alebo nie. Jedna vec sa mu nedá uprieť, otvoril tému, o ktorej sa mnohí boja hovoriť nahlas. A teraz sledujme, čo sa bude diať, lebo namiesto odpovedí sa veľmi rýchlo začne kričať o dátumoch, emóciách a nesprávnych signáloch. Ale pointa je inde. A presne to je to, čo by nám nemalo ujsť. Ak sa vám video páčilo, tak budem rada za každý odber a like. Verím, že vytvoríme silnú komunitu odvážnych ľudí so zdravým rozumom.